Vážení spoluobčania, budovanie demokratickej spoločnosti je našim cieľom. Nemôžem povedať, že spoločnosť, ktorá u nás je, už je demokratická. Je v štádiu zrodu systému, je v štádiu zrodu názorov. Práve preto, že témy, o ktorých chceme hovoriť, sa nedostávajú k vám cez obrazovky a dnes je takmer vylúčené, aby v tejto skladbe sme mohli sa objaviť v Slovenskej televízii a prihovárať sa k vám, volíme túto formu. Chceme sa s vami rozprávať o otázkach štátoprávnych, o otázkach hospodárskych, o otázkach spoločenského života i problémoch, ktoré nás v najbližšom období čakajú. Základným problémom v politike je ozaj otázka vzťahu Čechov a Slovákov, vyjadrenia v štátoprávnej forme. Či to zoberieme z priorít ekonomických a sociálnych, alebo z priorít štátotvorných, stále zostávame na probléme vyjasnenia vzťahu vlád českej, slovenskej i spoločných orgánov. Kto bude vecne za riešenie ktorého problému zodpovedať? Kto bude schopný rozhodovať? Kto bude schopný pred občanom niesť následky nesprávnych rozhodnutí? Alebo takisto, kto sa postará o to, aby správne rozhodnutia prispievali k naplneniu jeho života? Preto, moji priatelia, sadli za stôl a pomôžu nám orientovať sa svojimi názormi a stanoviskami. Rok 89. bol rok novej nádeje. Okrem demokratizovania spoločnosti sme čakali, že sa budú demokratizovať aj vzťahy medzi Čechmi a Slovákmi. Vzťahy medzi republikami. Nemôže existovať demokratický systém, ktorý obchádza štátny útvar ako demokratický a dôležitý prvok. Prvé prehlásenia občianskeho fóra, prvé prehlásenia verejnosti proti násiliu boli novou nádejou. Žiaľ, ani po dvoch rokoch intenzívneho politického zápasu, intenzívnych rozhovorov, nemáme ani projekt spolužitia. Poďme sa vrátiť sami k sebe, k Slovensku, k svojmu sebaurčeniu. Po 1000 rokoch je to prvý raz, keď Slováci môžu povedať, že môžeme dnes rozhodnúť sami o sebe bez zahraničných vplyvov. Môžeme povedať, že rozhodnúť musíme teraz, že sú preto priaznivé podmienky medzinárodné, že sú preto priaznivé podmienky ekonomické, sociálne a že ak to neurobíme teraz, tak rozhodujeme o sebe na 10 ročia, možno na 100 ročia a rozhodujeme tými o generáciách, na ktorých bremeno zodpovednosti a dôsledky dnešného rozhodnutia prenesieme. Preto naše sebaurčenie a určenie miesto v spoločenskom systéme Európy, naše sebaurčenie a pochopenie svojej identity, priestoru, v ktorom žijeme a cieľov, ktoré máme pred sebou, je základ akéhokoľvek rozhodovania. Len ten, kto verí sám sebe, kto sa cíti dospelý a zodpovedný, môže uzatvárať zodpovedné záväzky a vzťahy k iným. Preto my považujeme otázku dozretia štátnosti Slovenskej republiky za problém, ktorý dnes je aktuálny, ktorý je nutné riešiť a na ktorý je nutné dať odpoveď. Odpoveď by mala byť Ústava Slovenskej republiky, odpoveď by mala byť suverenita Slovenskej republiky, odpoveďou by malo byť vyhlásenie zvrchovanosti a potom hľadanie zväzkov a podoby zväzkov k iným štátnym útvarom, z toho na prvom mieste v Českej republike. Aby sme takéto rozhodnutie mohli urobiť, chceme pre vašu orientáciu povedať pár svojich názorov. Je vaše právo z tých názorov si vybrať, prijať, odmietnúť alebo podporiť. Bol by som rád, keby sme vám mohli vysvetliť pojmy, a keby sme sa trošku v myslení, v cítení i v rozhodovaní zblížili. Ja by som navrhoval, aby sme si najprv charakterizovali unitárny štát. Čo to vlastne unitárny štát alebo jednotný štát je? Vieme, že takýmto štátom bola Československá republika do roku 1968, že takýmto štátom je Maďarsko, Polsko, Bulharsko, Rumunsko a mnohé ďalšie štáty. Teda, aké sú asi tie charakteristiky unitárneho štátu? História pre nás môže byť veľmi poučná, môže byť veľmi zaujímavá, môže nám dávať nejaké podnety, ale nemali by sme ju nikdy kopírovať. Čiže keď vytvárame teraz, keď teraz riešime jeden problém, ako uspôsobiť vzťahy medzi našimi dvomi republikami, medzi Českou republikou a Slovenskou republikou, tak by sme mali predovšetkým z toho,
čo je pre nás teraz dôležité, ako chceme modelovať tento vzťah. Musíme si predovšetkým uvedomiť, čo chceme a na základe toho potom zvoliť to vzájomné prepojenie. Vidíme na skúsenostiach so spolužitím s Českou republikou z doterajších skúseností, že práve federácia nie je práve tým vhodnou formou, ktoré by sme mali vychádzať, ktorá by nám mala predstavovať tú nosnú ideu, ktorú si z histórie požičiame. Čiže pre nás aj z tohoto hľadiska, ak sa máme obzerať po vzoroch, tak vyhovuje konfederatívny model, ale nie ten, ktorý na základe ktorého sa spájali štáty v Spojených štátoch severoamerických a na základe ktorej sa spájalo Nemecko, ale ten životný model, ktorý v súčasnosti existuje dnes v Európe a na základe ktorého sa zjednocuje Európa. Zhodnocovanie záujmov, zhodnocovanie potrieb vedie k tomu, že Slovensku republiku ako štátny útvar potrebujeme nielen v zmysle zachovania identity národnej a kultúrnej. Ak ju stratíme, čaká nás osud Moravy a o pár rokov to bude iba pár okresov, kde ešte slovenčina bude základným jazykom. Asimilačný proces pôjde veľmi rýchlo ďalej. Ale je to aj proces ochrany ekonomických záujmov a na báze socioekonomických nástrojov potom aj riešenie sociálnych dôsledkov stavu, aký tu existuje. Tak preto si myslím, že tá republika musí byť schopná niesť zodpovednosť a povinnosť vo vzťahu k občanom. Suverenitu nevyhlasujú iba tí, ktorí sa necítia ešte schopní vytvoriť štátny útvar a tých potom Organizácia spojených národov dáva niekomu doporučenstva, aby sa o nich staral, aby ich opatroval a my hovoríme našim českým priateľom, my poručenstvo nepotrebujeme, my môžeme mať len partnerstvo. Takže práve preto aj stupeň rozvoja inteligencie i všetkých vzťahov, ktoré okolo nás existujú, nás nutí k tomu posilňovať vlastnú štátnosť a vlastný štátny útvar. Podstata problému, najmä pokiaľ ide o našu verejnosť, našich občanov, stavajú otázku a veľmi naliehavo, či na prvom mieste treba riešiť štátoprávne otázky. Že je tu celý rad iných problémov, ekonomických, sociálnych a že tým sa venuje aj zo strany nášho hnutia menej pozornosti ako štátoprávnemu usporiadaniu. A myslím, že si veľmi názorne poukázal na to, ak si nevyriešime základný problém demokratickosti vzťahov medzi dvomi republikami, medzi národmi aj národnosťami, tak nie je možné riešiť potom ani tieto ekonomické, finančné, ani aké zahraničné vzťahy. Z toho teda vyplýva jednoznačný záver, že si musíme uvedomiť, kto sme, kde chceme smerovať, v akej podobe chceme existovať, ako sa chceme ďalej rozvíjať. A to je práve to národné sebavedomie a uvedomenie seba ako subjektu plnohodnotného so všetkými dôsledkami, teda aj s právom vytvoriť si taký štátny útvar, ktorý bude zabezpečovať plnohodnotný rozvoj všetkých oblastí. A z toho pochopiteľne potom vyplýva, to je suverenita, tak to by som povedal, národa, vyplýva aj právo na to, aby si národ povedal, že chce mať svoju štátnosť, chce mať svoj štát a z neho ďalej vyplýva aj právo celkom nespochybniteľné, aj na to, aby povedal, ako, v akej podobe, s kým chce ďalej do budúcnosti kráčať. Aby sme náhodou neuviazli pred našimi divákmi v takom obraze, že tu je vlastne jeden špecifický problém Slovákov a Čechov. To je problém stretania záujmov. Stretanie záujmov národných, ktorý prebieha všade a kde všade medzi národmi, kde nie sú usporiadané vzťahy na partnerstve, existuje hegemónia, existuje nadvláda jedného nad druhým. Realizuje sa tým práve ten ekonomický záujem silnejšieho a ten slabší na tom horšie dopadne. Ale našťastie dejiny vlastne vymysleli určitý mechanizmus, ktorému hovoríme emancipácia, ktorým vlastne tieto nižšie položené jednotky, ktoré sú v defenzíve, sa vlastne bránia a dosahujú svoje ciele rovnosti s ostatnými. Toto je dôležité si uvedomiť, že
Našťastie ideme na jednotnej emancipačnej vlne Európy a sveta. Keď hovoríme o suverenite Slovenska, o konečnej zvrchovanosti Slovenska, a to po stránke politickej, ekonomickej i kultúrnej, tak vlastne hovoríme presne v duchu všetkých záujmov ostatných národov, ktoré sú v tomto hnutí emancipačnom zapojené. To je dosť dôležité, aby sme si uvedomili, že nie sme osihotení, že za toto uplatnenie práva nemáme právo inkasovať od našich partnerov v Čechách hanlivé oslovenia alebo hanlivé výrazy, pomocou ktorých nás chcú charakterizovať ako nespratníkov, pretože je celkom prirodzené, že toto úsilie realizujeme tak, ako každý iný národ derúci sa za svojou slobodou. Dokonca aj v medzinárodných dokumentoch je toto najzákladnejšie právo každého národa zafixované, upravené. Ja by som to chcel ešte niečím doplniť. Tým myšlienkovým kapitálom tohto hnutia vždy, aj pri rozmýšľaní o štátoprávnom usporiadaní, bolo, a ja to považujem za ozaj za prioritné, že rešpektuje určité vecné východiská. To znamená, že keď uvažujeme aj o štátoprávnom usporiadaní, tak najprv si staviame úlohu toho vecného charakteru. A čo je teda pre nás rozhodujúce? My vieme, že pre nás je rozhodujúci napríklad spoločný trh. Že pre nás je veľmi významná otázka spoločnej meny a menovej politiky. Že koordinácia zahraničnej politiky, harmonizácia daňovej sústavy, uplatňovanie, počiarkujem, rovnaké uplatňovanie ľudských a demokratických práv. Na toto sú všetko vecné východiská, ktoré vlastne nás potom, keď si ujasníme a keď sa dohovoríme na vecných východisk, budeme hovoriť a hovoríme o určitom štátoprávnom usporiadaní. Ja len chcem zdôrazniť fakt, lebo mnohorazí sa nám prišívalo za klobúk, že teda vychádzame s určitými predstavami bez toho, aby sme to mali vecne ujasnené. Naopak, ten náš postup, úvah, to rozmýšľanie, čo ja ozaj považujem za cenný kapitál, bol vždy, že najprv si odhalíme tú vec a potom od tej veci prídeme k určitej forme. A toto sa prejavilo aj pri úvahách o štátoprávnom usporiadaní. Preto sme nikde ostentatívne nepresadzovali len jedno, druhé, alebo tretie, alebo neviem, koľkiate štátoprávne usporiadanie, tak ako nám to často naši nepriatelia hovoria. Ale vždy hovoríme o určitých vecných predpokladoch a tie sú pre nás rozhodujúce, aká bude forma štátoprávneho usporiadania. Ja dovolíte, by som sa vrátil ešte k tomu, vlastne, čo je to štát, podobne ako o tom hovoril pán predseda. Na Slovensku, keď sa povie štát, tak to má akýsi pejoratívny nádych alebo príchuť zakázaného ovocia. Mnohé cielené kampane si z našej histórie zámerne vyberajú obdobie, ktoré má túto, podľa môjho názoru, veľmi pozitívnu myšlienku dovršenia štátnosti kompromitovať. Čiže ja by som chcel zdôrazniť, že nám nejde o to, aby sme na túto časť, sa obracujem na túto časť minulosti a aby sme vo vzťahu k nej tvorili svoju prítomnosť, ale práve na základe vecných dôvodov a potrieb prítomnosti sa obracali k budúcnosti. Čo to teda znamená? Ak štát je skutočne nástrojom, ak je organizáciou, ktorý má riešiť akútne problémy a potreby občanov teritória, ktoré sa nazýva Slovenská republika, ak takýto orgán z vecných dôvodov potrebujeme, tak netreba ho zanášať sentimentami, netreba tým známym pinzetovým spôsobom vyberať z histórie tienisté stránky, aby sme tú myšlienku kompromitovali, ale treba tú štátnosť jednoducho dovršiť, pretože tento nástroj tzv. Spoločnej štátnosti jednoducho nerieši naše problémy, alebo ich rieši okrajovo. Poviem veľmi konkrétny príklad, ktorý sa týka medzinárodnoprávnej subjektivity. Slovensko pri existujúcej štátnosti československej je vlastne európskym regiónom, európskou provinciou politickou. A ako vieme, že politický provincionalizmus ide ruka v ruke s ekonomickým provincionalizmom.
To znamená, že Slovensko sa ocitá na okraji ekonomického záujmu našich eventuálnych partnerov zo zahraničia, pretože partneri Slovenska nie sú národy a štáty, ale sú európske regióny. Ja viem, že všetci viete o tomto, ale považujem za dôležité spomenúť, že región je územný celok, ktorý nasleduje hneď po štáte. A to je v tomto prípade Slovensko. Slovenská republika. Samozrejme aj Česká republika. Za predpokladu, že my získame medzinárodnoprávnu subjektivitu a partnermi pre slovenskú vládu a slovenský parlament budú národy, európske národy a štáty, ako aj štáty celého sveta, tak naše slovenské regióny, autentické regióny, ako je Šariš, Novohrad, uvidíme podľa územného členenia, aké budú, tak tieto získajú politicko-právnu platformu na to, aby sa zapojili do veľmi širokej a dôležitej európskej spolupráce regiónov. Kto chce rozbiť spoločný štát, vlastne nechce spolužitie s Českou republikou. A tu ja by som chcel povedať, že naše hnutie práve hovorí, my to spolužitie s Českou republikou chceme, potrebujeme, ale kvalitatívne nové, aby malo iné, moderné dimenzie, demokratické, aby nebolo deformované takým štátnym usporiadaním, ktoré predstavuje v súčasnosti prežitok a brzdu ďalšieho spolužitia. Teda rozbiť spoločný štát neznamená rozbiť spolužitie, ale v našej koncepcii, v našej programe naplniť novým obsahom spolužitie s Českou republikou. Iste o tom budeme tu ešte dnes hovoriť, ako si to predstavujeme v ekonomickej oblasti. Sme poznačení tým, že sme museli vždy reagovať ako v šachovej partii na šach spoluhráča. Teraz, keď budeme suverénni, zvrchovaní, môžeme originálne tvoriť nové, nielen pozerať, či to, čo existuje, sa spravodlivo rozdeľuje. Boli sme vždy len vlastne ako na druhom pláne, na druhom ťahu. Takže keď to vezmeme z toho hlbinného pohľadu histórie, môžeme teraz oveľa viac hodnotiť prítomnosť. Napríklad podobnosť čiste národná. Ja som sa v 68, 8 mesiacov zúčastňoval tvorby federácie. Škriepky tie isté. Tie isté v podstate veci. Aj teraz nám hovoria, český národ ešte nedozrel na tú situáciu. Bolo to aj Beneš vysvetľoval počas exilu. Tak kedy dozrie? Rufus napísal básničku, až dozrieme, ale my sme už dozreli. Práve tieto naše emancipačné snahy nie sú ani nacionalizmom, ani šovinizmom, ani fašizmom. Nie, je to proste prirodzený pohyb národa, ktorý sa chce dostať na stupeň európskej zrelosti. A myslím si, nie nejakej sily. Prehrať národ nemôže, prehrať môžu iba jeho politici. Tu by som na to povedal, asi tak sme si vysvetlili, že aký je to postoj občiansky byť občanom republiky, čo znamená republika pre občana. To znamená príslušnosť spoločenstvu, keď ono musí zabezpečovať, povedzme, ochranu. Musí mu zabezpečovať podmienky pre rozvoj, príležitosť, reguluje vzťahy medzi ním a ostatnými. Ale vráťme sa teraz k inému pojmu, od občana k národu, k národnosti a k nacionalizmu. To je to, čo je teda ďalším tematickým okruhom, ktorý sa dnes pretraktuje. Hovoria nám kozmopoliti, že národ to je prežitý pojem. Byť národný, to znamená nemoderný. Slováci začínajú rozvíjať idei 19. storočia, ktoré všade v Európe sa prekonali. Ale veď v mene národnej jednoty sa nedávno Nemci zjednotili. V mene ochrany národného trhu prijímajú vlády západných spoločenstiev regulačné opatrenia. V mene rozvoja národnej kultúry sa rozvíjajú celé programy. V mene zachovania jazyka komunity, v mene zachovania sociálnych podmienok a ochrany územia vynakladá štát obrovské množstvá prostriedkov. Čiže nacionalizmus začína tam, kde národné zvláštnosti sa vyvyšujú nad iných a odmieta sa uznať iné. Ak niekto chce označiť tento pohyb na Slovensku za nacionalizmus, tak sa ho pýtam, chceme my niečo cudzie? Urážame my niekoho a ponižujeme niekoho v Európe, že je menej ako my? Nadnášame sa na niekoho? Ak to neplníme, tak nie sme nacionalisti. Ak vychádzame z vlastných realít, tak ten náš pohyb je národný. A byť národný, to neznamená ani nemoderný. Ja si skôr myslím, že ak niekto tvrdí, že ja už nie som Slovák, ja som Európan, takže sa o niečo okradol, že sa vyníma z určitého spoločenstva ľudí, do ktorého patrí. A len
Európu môže obohatiť práve zvláštnosťami, ktorými ten národ do nej prispieje, to je kultúra, jazyk, sociálne, ekonomické vzťahy, územie, obrana a tak ďalej. Že len týmito vecami, do ktorého prispieje do toho spoločenstva a popieranie toho, to znamená popretie charakteru národa a jeho právo na existenciu. Tu sa veľa razy pýtajú, že a kto nás má ako národ určiť a kto nám to má vybojovať. Tak napríklad v našich novinách číta, majú to urobiť vojaci, lebo to robili v Amerike. Má to byť výsledok nejakého revolučného pohybu, ktorý sa má niekde urobiť. To všetko je omyl. Vrátim sa k Samovi Chalúbkovi a k jeho Morho. Keď sa hovorí, to je zem naša, daná Slovanom od Boha. Toto je právo naše, ktoré len my môžeme využiť, my môžeme rozhodnúť, to nikto za nás nemôže urobiť. A musíme ho urobiť teraz. Možno v roku tomto, možno nie dlhom čase potom, ale to my musíme, my sami Slováci, o sebe rozhodnúť. Táto sa nesmieme nikoho pýtať a nikoho svoje právo prosiť. Pretože sebaurčovacie právo každého národa je právom prirodzeným, ktoré je dané vznikom národa a zaniká zánikom národa, je vlastné každému a to nie je dar, to je nárok. Jednak chcem potvrdiť, že tieto tendencie sú veľmi silné, že občiansky princíp sa stále dostáva do konfliktu v názoroch niektorých s národným princípom. Pritom práve hlásatelia tohto občianskeho princípu sa dopúšťajú mimoriadne vážneho pochybenia, pretože nerešpektujú ani najzákladnejšie dokumenty medzinárodné, ktoré obidva princípy zakotvujú. Dokonca aj Listina základných práv a slobôd zakotvuje princíp práva národa na sebaurčenie a súčasne zakotvuje občianske práva a slobody. Ale k vecnej stránke ešte, pretože nám ide o to, aby sme sa dostali aj k určitej forme štátoprávneho usporiadania. Ak teda nám ide o to, aby sme mali spoločný trh, voľný pohyb kapitálu, voľný pohyb pracovných síl a tak ďalej, čo hovoril pán profesor Filkus, tak treba povedať, prečo je tu ustavičné napätie medzi dvomi republikami a predtým v unitárnom štáte, tom typickom jednotnom štáte od roku 1968, medzi národom českým a slovenským. Ja si myslím, a príkladom máme, by som bol na porúdzi veľmi veľa, aj naposledy vo federálnom zhromaždení sa prerokoval rozpočet, zákon o rozpočte. Tam sa ukazujú tie základné trecie plochy, ktoré tu sú, pokiaľ ide o tvorbu rozpočtu, pokiaľ ide o jeho využívanie či užitie národného rozpočtu alebo rozpočtu vôbec republiky, federálnej národných republik. Ide o, v češtine hovoria tomu veľmi pekne, o sprúhlednení všetkých týchto procesov. To znamená, aby bolo jasne povedané, ako sa tvorí rozpočet, ako sa užíva, ako sa prerozdeľuje tzv. Federálny rozpočet, aby sme vedeli, ako to vyzerá, pokiaľ ide o úvery, aj zahraničné úvery, pôžičky, ako to vyzerá napríklad v bankovníctve. Jednoducho ide nám o úplne nový systém, nový mechanizmus, nielen v oblasti politického systému typického, ale aj v oblasti ekonomického systému. Tak toto je ten základný východiskový bod, ktorý nás núti, respektíve ktorý celkom prirodzene vyvoláva potrebu emancipačného procesu, aby každý národ mal jasno v tom, na akej pôde stojí a v akej forme sa pohybuje. My teraz zostavujeme ekonomický program. A narážame na to, že vlastne ak táto vláda, ak táto národná rada nebude mať všetky suverénne práva normálneho štátu, nebude vybavená štátnym orgánom, ktorý vrátane medzinárodne právnej subjektivity môže niesť zodpovednosť, nie sme schopní vyriešiť problém. Občan sa nebude obracať podľa môjho názoru na federálneho ministra financií, na federálneho ministra hospodárstva. Bude obracať svoju pozornosť na predsedu vlády Slovenskej republiky, na predsedu Slovenskej národnej rady. Z toho dôvodu taký dôraz práve v tomto období na to, aby Slovensko dovršilo štátnu zvrchovanosť so všetkými atribútmi. Okrem tých princípov, ktoré sa tu spomenuli, hovorilo sa o občianskom, národnom. Ja by som k tomu ešte pridal jeden sociálny princíp. A najmä na príklade toho, čo sa u nás deje, to, čo prežívame, prechod k trhovému mechanizmu.
to všetko, čo sme tu povedali, nenaznačuje ani tým, tou najmenšou črtou, že by sme napríklad odmietali radikálnu ekonomickú reformu. My sme si vedomi všetci toho, že k trhu sa nemôžeme dostať z toho bývalého, plánovaného, centralizovaného hospodárstva bez toho, že by sme sa nedostali do určitého stavu rovnováhy. Na to potrebujeme nejakú reštriktívnu makroekonomickú politiku, povedzme rozpočtového, menového charakteru. Takisto potrebujeme si pomôcť liberalizáciu nie len cien, ale aj obchodu. Takisto snaha o dosiahnutie vnútornej konvertibility a neskôršie vonkajšie je nevyhnutná. A takisto aj proces privatizácie. Toto všetko rešpektujeme. Pravda, rozdiel je, do akej miery jednotlivé kroky, ktoré som spomenul, bezprostredne ovplyvňujú a majú sociálny dopad na danú ekonomiku, na danú hospodársku politiku. A v tomto prípade ide o slovenskú ekonomiku. Dnes je u nás každému zrejmé, že miera nezamestnanosti je na Slovensku 3 razy väčšia, inflačný proces je omnoho hlbší a všetky ukazovatele, ktoré sú teda mierou makroekonomickej politiky, ukazujú podstatne horšie podmienky vo vývine ekonomiky Slovenska. Prepad výroby a tak ďalej. No toto všetko nám ukazuje, a nie len nám ukazuje, ale dokazuje, že vytvorila sa taká veľká sociálna bariéra, ktorá by vlastne neumožnila ďalej robiť ekonomické kroky, ďalšie kroky ekonomického mechanizmu, alebo keď chcete radikálne ekonomické reformy, k trhovému mechanizmu. No samozrejme, to by znamenalo nerešpektovať tieto sociálne dopady alebo nevyporiadať sa s touto sociálnou bariérou, že sa ďalej nepohneme. No a toto bezprostredne súvisí s krokmi reformy, ktoré som spomínal, ktoré práve preto, že sme po jednotlivých obdobiach, jednotlivých etapách nezanalyzovali, nezanalyzovali sme si závery, ako ďalej pokračovať, zapríčinili tieto sociálne dopady najmä na ekonomiku Slovenska. No a z tohto pohľadu, napríklad ja som spomínal, vyberiem si jeden z tých vecných predpokladov, harmonizácia daňovej sústavy. No určite, že rozdiel použitia, uplatňovania, nemyslím teraz základných prvkov daňovej sústavy, ale také harmonizované daňovej sústavy, ktoré by umožnilo napríklad využívať dane. Profesor Kočtuch spomínal Švajciarsko. Veď tam je na bežnom, je to bežný úkaz, že existujú kantóny, ktoré majú povedzme na 3 roky dopredu preto, aby sa ekonomicky lepšie rozvíjali, povolenú nižšiu mieru daní ako iné. Ale pritom si svoje povinnosti do štátneho rozpočtu alebo do federácie zadosť učinia. No prečo by sa nemohlo na úrovni národnej v takomto zmysle využívať aj daňová politika? Takisto to súvisí s odpisovou politikou. Takisto s využívaním úverov, daní, úrokov. No a toto všetko hovorím preto, že teda aj z tohto pohľadu naše návrhy, naše prístupy k štátoprávnemu usporiadaniu sú tak orientované, aby pomohli urýchliť proces dosiahnutia trhového mechanizmu. Že to nie je vymyslené, nie je to formálne. Má to svoju logiku v tej podstate dostať sa čo najskôr k tomu trhovému mechanizmu. Ale podľa mňa je to aj právo na prijatie vlastnej ústavy, na završenie vlastnej štátnosti. O tom tu nahovoríme. A aby sme mohli uzatvoriť s niekým zmluvu, aby sme mohli odozdať čas kompetencii nejakému nadštátnemu útvaru, najprv si niekde musíme povedať, že tie kompetencie máme, že môžeme s nimi disponovať, že sú tuná. A to je práve to dovršenie toho štátotvorného procesu, o ktorom tu hovoríme. Ovšem, vzniká tu otázka, prečo sa nám kladú takéto úvahy? Federácia alebo nič, pokiaľ ide o formu štátneho zriadenia. Prečo druhá strana nie je ochotná uvažovať o nejakej inej forme štátneho zriadenia? Len o federácii. Nikdy sme nepovedali, že sme za konfederáciu, čistú konfederáciu, sme za čistú federáciu, alebo podobné nejaké štátne zriadenie. Ale ak hľadáme novú formu, pretože terajšia nám jednoznačne nevyhovuje,
Terajšiu federáciu považujeme za príliš centralizovanú a s tou nemôžeme súhlasiť. V záujme celého Slovenska, nielen v záujme nášho hnutia. Prečo sa nám hovorí pri hľadaní tejto formy, že je to neústavné, že je to v rozpore s ústavou? Zvolíme takú formu, ktorá je optimálna pre Slovensko, v ktorej sa završí slovenská štátnosť a ktorá umožní uzavretie naprosto rovnoprávnej zmluvy o spolunažívaní, rád by som povedal štátnej zmluvy o spolunažívaní s ktorýmkoľvek iným národom, s ktorýmkoľvek iným štátom. Nie len s Českou republikou. No, ja som sa chcel ešte vrátiť k tomu pojmu nacionalizmus, pretože on sa dnes veľmi často neuvážene používa. I s vedomím, keď tí, ktorí ho používajú a ktorí ním nálepkujú svojich politických protivníkov, aby ich spochybnili, vedia, že ide povedzme o národný pohyb, ale označujú ho ako nacionalistický, ako nacionalizmus. Keď som hľadal definície nacionalizmu, tak som dospel vlastne k dvom záverom, že je to nacionalizmus je alebo šovinizmus väčšinového národa, ktorý ignoruje záujmy menšieho, a to nie je teda prípad Slovenska evidentne, alebo nacionalizmus má proste negatívny obsah, pretože ohrozuje iný národ, doslova. A to tiež nie je prípad Slovenska, to by sme pre tie príklady mohli ísť niekde inde, ale ja na tomto mieste samozrejme som ďaleko, aby som označil nejaký národ z nacionalizmu. No a občianstvo, keď si tak uvedomím, že vlastne naši predkovia boli nepochybne občanmi Veľkej Moravy, občanmi Rakúsko-Uhorska, Prvej republiky, Slovenského štátu, Socialistickej republiky Československa, dneska, ja odpustie hovorím, tzv. Českej a Slovenskej federatívnej republiky. To znamená, že sme vystriedali niekoľko občianstiev a bolo tu niekoľko štátnych štruktúr. A dnes sa nám snažia vnútiť myšlienku, že vlastne štát je nositeľom toho duchovna, že štát je nositeľom kultúry a tradície. Nie je to pravda. Toto je národ, pretože ten národ stále vlastne zostal. Napriek tomu, že sa vystriedali občianstva ako formy spolužitia. A keď sme pritom, ja by som rád ešte počiarkol, že my by sme mali na prvé miesto stavať spolužitie ako také, a dokonca by som povedal, akákoľvek forma, ktorá narúša spolužitie, nemá právo na existenciu v našej spoločnosti. A stojí za to si položiť otázku, či federatívne usporiadanie už značne nenarušilo vzťahy v našom spolužití. Osobne sa domnievam, že áno. Ešte by som rád povedal poznámku k tomu, keď niekto tvrdí, že je Európan a vlastne už nie je Slovák. Európa je bohatá vo svojej rôznorodosti. Európa je obrovská mozaika národov. A to je jej bohatstvo. To znamená, že zjednocujú sa záujmy, ale kultivuje a rozvíja sa rozdielnosť, rôznorodosť. Pretože tu nemá napríklad Amerika, to má Európa a to je bohatstvo. Teda kultivovať to treba. Chcem tým teda povedať, že ja môžem byť Slovák, môžem byť na to hrdý a nie som o nič menej Európanom, naopak, pretože tej Európy niečo prinášam. Jedno sklíčko bohatstva tej mozaiky, o ktorom hovorím. Čiže je veľmi zavádzajúce a zaváňa demagógiou, keď sa tvrdí, že ten, kto propaguje národnú myšlienku, ako si prestáva byť Európanom. Opak je pravdou. Hovorili sme o zvrchovanosti, vy viete, že tu bolo hnutie za zvrchovanosť Slovenska a bolo okamžite napadané ako hnutie o separácii Slovenska. Zvrchovanosť je deklarovaním práva národa na určenie vlastného štátneho útvaru. Týmto deklaruje národ, že je dospelý a že vo svojom vývode dosiahol stupeň tvorby štátnosti. Takže zvrchovanosť nie je separácia. Je nevyhnutnou podmienkou dovršenia tohoto pohybu. Druhým krokom, ktorý nasleduje po vytvorení štátnosti, je suverenita štátu. Suverenita štátu znamená nezávislosť štátnej moci na akejkoľvek inej moci, ako vo vnútri, tak aj za hranicami štátu. A tu dochádzame k tomu, že tento štát nezávisí ani od politických hnutí vo vnútri a nezávisí ani od iných štátnych útvarov vonku. Tým sa stáva suverénom, je schopný rozhodovať. Padol tu i pojem medzinárodnej právnej subjektivity. A čo to znamená?
Medzinárodne právna subjektivita teoreticky znamená schopnosť nadobúdať práva a povinnosti v medzinárodných vzťahoch a niesť zodpovednosť z týchto vzťahov priamo. To znamená, ak by Slovenská republika mala medzinárodne právnu subjektivitu, tak by mohla rokovať povedzme s vládami napríklad Nemeckej spolkovej republiky, s vládou Talianska a podobne, a nie iba s jej regiónmi a s jej územnými útvarmi, tak ako to po ťažkom boji o kompetencie môže robiť dnes. Nebyť uznaný za subjekt medzinárodného práva znamená existovať v podstate v roli druhoradého stupňa vo vnútri štátu. To nie je štát. Preto hovoríme o subjektivite a preto sa umelo vytvoril problém, že kto má nie zodpovednosť medzinárodnoprávnej subjektivity Slovenska? No len Slovensko. Nikto za nás a nikto iný. Ďalej v týchto rozhovoroch, ktoré tu boli, sa hovorilo o separatizme a vytvorení samostatného štátu. I deklarovaním suverenity štátu sa dovrší určitý vývoj. Ďalší krok potom nasleduje k tomu, že už nebude nasledovať nič, a to je separácia a vytvorenie slovenského štátu alebo Slovenskej republiky. Alebo môže nasledovať zmluva štátna s iným zväzkom a potom vzniká tzv. Zložený štátny zväzok. A ten má rôznu podobu. Môže to byť federatívny, konfederatívny, môže to byť reálna únia, môže to byť na spôsob Beneluxu, ktorý predstavuje hospodárske spoločenstvo, a on má viac ako 200 podôb. Tak poďme hľadať pre seba tú, ktorá je pre nás výhodná, a skúsme o nej bez zábran rozprávať. Ak sme si povedali, či potrebujeme Republiku Slovensku, či potrebujeme dovršenie štátnosti Slovenskej republiky, tak sme si povedali prečo. Áno, potrebujeme, a jednoznačne. Ako náhle mnohí aj, povedzme, odborníci hovoria, že je možné uzavrieť zmluvu medzi Českou republikou a Slovenskou republikou, alebo ešte viac, alebo menej by som povedal, medzi Slovenskou národnou radou a Českou národnou radou, tak doslova znižujú význam subjektov, medzi ktorými sa má táto zmluva uzavrieť. Pretože zmluvu môže uzavrieť občan medzi občanom, občan medzi organizáciou, podľa občianskeho zákonníka, podľa obchodného zákonníka, ale tu predsa ide o tie najvýznamnejšie subjekty, ktorými sú štáty, ktorými sú republiky. A keďže ide o štáty, tak je celkom na mieste patričný prívlastok, že ide o štátnu zmluvu, a nemalo by tu byť žiadnych pochybností. Treba celkom jasne povedať, z hľadiska štátovedcov, že najprv sa musí dosiahnuť štátna zvrchovanosť Slovenskej republiky, ale aj Českej republiky. Alebo položme si otázku, je možno v rámci existujúceho štátneho útvaru súčasne dosiahnuť plnú štátnu zvrchovanosť oboch republik a zároveň hovoriť, že pokračuje ešte starý štát? Ja osobne sa domnievam, aj keď teda nie som štátovedec, že vlastne to nie je možné, ale súčasne si povedzme, že to nie je žiaden hriech. Veď to sa nič tragického nedeje, keď skončí jedna forma spolužitia a za ňou po dovršení teda štátnosti bude nasledovať iná forma spolužitia, modernejšia, ktorá lepšie zodpovedá súčasným a budúcim potrebám vývinu toho, ktorého národa. Niekto povedal, že vlastne dnes, a to je špecifické pre strednú Európu, sa definitívne rozpadá Rakúsko-Uhorsko. To isté možno povedať aj o poslednej veľkej ríši koloniálnej, a tým bol bývalý sovietský zväz. No a keď vidíme tieto základné východiska, to znamená spojiť budovanie štátnosti a integráciu zároveň, ja nevidím nejaké ústavnoprávne alebo iné právne problémy, aby tento proces nemohol nastať súčasne. Nie je z hľadiska práva potrebné, domnievam sa, že z tohoto hľadiska je česká argumentácia veľmi účelová a zavádzajúca. Nie je potrebné prerušiť kontinuitu ani medzinárodnú právnu, ani vnútornú, keď zároveň v tom istom okamžiku by sme usporiadali štát vnútorný na základe iných princípoch a zároveň dovršili teda svoju štátnosť. To sa v podstate dá, pretože
My máme veľmi silné právo, ktoré v Európa, respektíve svet veľmi vehementne presadil po prvej svetovej vojne. Právo národov na seba určenie. Toto je explicitne zakotvené ústavne v súčasnom ústavnom systéme, čo ho máme. A toto právo môžeme suverénne využiť na to, aby sme... Ústavne zdôrazňujem, že uspôsobíme vzťahy tak, ako to vecne potrebujeme, ako čo sme v predchádzajúcej diskusii naznačili. Ale tu je určité nebezpečenstvo, že najmä česká strana chápe unitárny štát, federáciu, konfederáciu ako historický model, odtiaľto, potiaľto, ktorý neexistuje prekročiť. Dogmaticky. A ja hovorím, prečo nie? Ak je to osožné pre obidva štáty, ak sa tieto na tom dohodnú a bude to výhodné a obidva budú mať z toho osoch. Je to prirodzené, že toto treba... Tu ako keby sme sa báli, prepáčte, prekročiť vlastný tieň. A túto odvahu by sme mali mať. Doplním to ešte takto. Ak federáciu chápeme v rámci tohoto historického modelu, už sme si tu povedali charakteristiku, federálna ústava, federálne orgány, najvyššie orgány jednotlivých prvkov federácie, spoločné štátne občianstvo a tak ďalej, tak v tejto federácii to možné nie je, v tomto modeli federácie. A preto hľadáme taký model, v ktorom to možné je. A tu najlepšie vyhovuje tá konfederácia, ale nemusí to byť len konfederácia. Môže to byť aj... Nakoniec, nepoznám čistú federáciu na svete. No. Teraz je veľmi moderné hovoriť o transformácii. Či už ekonomiky, a to je transformačný zákon. Onom. Ja si myslím, že je celkom dobre aplikovateľný tento pojem aj na proces dovršenia národnej štátnosti, slovenskej, dovolme aj českej, s tým, že dochádza k transformácii princípu spolužitia na iných zásadách, ako boli doteraz. A to pochopiteľne sa premietne potom aj do inej podoby, do inej formy. My tu hovoríme o pohľadoch kontinuálnych, o zachovaní kontinuity z hľadiska štátu. Ja by som to chcel dať do polohy trhovej kontinuity. Lebo boli aj také názory, ktoré hovorili, že vlastne na základe štátnej zmluvy, že sa ten trh rozbije. Čo vôbec nie je pravda. Pretože trh má svoju vnútornú organickú kontinuitu. Má svoju technológiu. Tá technológia sa nezmení tým, že sa urobí štátna zmluva. Naopak, ten trh ostane zachovaný, ten sa môže ešte posilniť. To je takisto, veď my, keď hovoríme o trhovej ekonomike, pozrite sa, čo nám narobil rozpad východných trhov? Rozpad východných trhov, najmä pre slovenskú ekonomiku, ju ochromil. No ale preto, pretože to neboli trhy v trhovej ekonomike, ale v plánovanej, centralizovanej ekonomike. A náš trh s Rakúskom alebo z NSR, ktorý sa tvorí, ten má svoju technológiu vnútornú. Takže na základe uplatnenia štátnej zmluvy sa kontinuita tohto druhu nemôže zmeniť. A k tomu chcem povedať jednu poznámku. A preto aj si myslím, že bolo uvážené, že my sme nevenovali za prvé vôbec pozornosť katastrofickým scenárom, potom po vyprovokovaní už sa postupne začalo o tom uvažovať. No ale kto prvý začal s katastrofickými scenármi, to bola iná strana. To boli naši priatelia v Českej republike, kde uvažovali aj o násilnom otrhnutí trhov. A toto predsa neexistuje. Pri nejakej inej forme štátoprávneho usporiadania trh naďalej má svoju technológiu a ten sa nedá roztrhnúť. No, ja sa domnievam, že by sme sa nemali dať manipulovať do tejto pozície, rozbijame alebo otázka kontinuity. Pretože to má z hľadiska medzinárodného veľmi, povedal by som, ďaleko siahle dôsledky. Je iné, či svoje vzťahy do budúcnosti, ak budeme završovať štátnosť vlastnú a dosiahneme vlastnú medzinárodnoprávnu subjektivitu, či ju budeme usporiadávať na princípe secesie, vystúpenia, alebo sukcesie. To znamená kontinuity. Tá kontinuita nemusí byť iba jednoduchá, že tu bol jeden subjekt a bude ďalej jeden subjekt. Tá kontinuita môže byť jeden subjekt a ďalej sú dva subjekty, ktoré potom nejako koordinujú. A myslím si, že pre nás by bolo veľmi nevýhodné, keby sme pripustili, a domnievam sa, že z tohoto hľadiska sa niekedy na nás hrá trošku nečestná hra, že nás kto si chce postaviť do situácie vystúpte. Čiže vnútiť nám tú pozíciu secesie.
Nie, my máme svoje práva, ktoré si môžeme plne realizovať v zmluve, rovnoprávnej zmluve a zabezpečiť tú kontinuitu dvoch rovnoprávnych partnerov. Medzinárodne právna subjektivita nevzniká právnym aktom, tá vzniká právnym aktom ako začiatkom a potom uznaním. Takže ona musí začať najprv tým, že sa proste štátny útvar konštituje svojou ústavou. Povedali sme si, za akých podmienok. Ďalej táto medzinárodne právna subjektivita začína predovšetkým tým, že si už Českou republikou uznáme navzájom. A potom samozrejme nasleduje uznanie medzinárodné oboch týchto subjektov. To nevylučuje, že by sme mohli mať spoločné zahraničné zastúpenie, ale zahraničné zastúpenie by sa muselo rešpektovať princíp rovnosti partnerov. To znamená, že sa zlúčili dva štátne útvary a musí byť aj iný pomer zastúpení, aj iný spôsob výkonu ich činnosti v zahraničí. Ak by bol taký, ako je, tak väčšina tých úradov nám nie je na nič. Ďalej, pokiaľ ide o spôsob vystúpenia alebo vyrovnania, tak je veľmi dôležitý, pretože určitá časť českej politickej scény hrá na túto úlohu. Slováci vystúpia, my Čechy sa vyhlásime za pokračovateľa Československa, preberáme na seba všetky jeho zmluvy, záväzky a dohody, no a vy ste noví, vlastne nikým neuznaní a starajte sa o seba teraz sami. Toto podrýva našu dôveru k partnerovi a jeden z dôvodov, prečo uvažujeme, že my musíme žiť inak a na iných princípoch, a to zasa viaže k tomu, že prichádzajú voľby a my čakáme, či v tých voľbách budú zvolení demokratickí českí politici. Pretože demokratický politik takto uvažovať nemôže. Ďalší prvok, ktorý je tu dôležitý pre nás z týchto medzinárodných väzieb, je ten, že keď dôjde k vytvoreniu dvoch subjektov, ideme modelovať spôsob, ako budeme spolužiť ďalej. A tu my sa neuzatvárame pred diskusiou o ničom. Podob spolužitia je strašne veľa. A myslím, že sa tu stratilo strašne veľa času a veľmi sme sa ochudobnili navzájom v politickom vývoje v Čechách i na Slovensku, tým, že sa dali mantinely a podali sa rozprávať sa môže len o tomto, všetko ostatné je zakázané. Ja by som sa chcel ešte z hľadiska medzinárodnoprávnej subjektivity dotknúť pojmu federácia, pretože ak my zhodnotíme, že pre Slovensko sú priame zahraničné kontakty nevyhnutné i z ekonomických dôvodov a preto zápasíme o medzinárodnoprávne uznanie, o medzinárodnoprávnu subjektivitu, som presvedčený, vo federácii nemôžu byť dva subjekty medzinárodného práva. Preto sa prikláňame vlastne ku konfederácii. A tu by som ešte rád upozornil na rôzne kampane alebo otázky, ktoré zisťujú prieskum verejnej mienky, že sú často koncipované veľmi zavádzajúcim spôsobom, keď sa hovorí, ste za federáciu dvoch suverénnych republik. Takáto federácia možná jednoducho nie je. A dokonca idem ešte ďalej, keď sa kladie otázku, ste za federáciu dvoch rovnoprávnych republik? Obávam sa, že nie je možné vytvoriť rovnoprávne republiky v Československu. Ak ideme ďalej do dôsledkov, nie je možné, aby Bratislava i Praha mali rovnohodnotné postavenie už z hľadiska veľvyslanectiev, z hľadiska rôznych iných spoločných orgánov, ktoré jednoducho reprezentujú Česko-Slovensko ako celok, ale s veľmi okrajovým záujmom o problematiku Slovenska. A často ešte dnes, keď počúvame umelcov obyčajne, alebo z ľudí, ktorí sa pracujú v oblasti kultúry, že oni už sú, povedzme, dosť zvrchovaní a že sa tak cítia teda a že je všetko v poriadku, tak oni majú svojím spôsobom pravdu. Tu si totiž treba všimnúť, že nikdy neexistuje a zrejme nebude existovať Federálne ministerstvo kultúry. Takže ak by sa takéto vzťahy skutočne partnerské vytvorili u nás v obchode, vo financiách, v ekonomike, som presvedčený, že tiež jednotliví ministri by si padali do náručia a hovorili, aké je to úžasné, akí sú dobrí partneri. Áno, ale zvrchovanosť nie je pocit. Zvrchovanosť je objektívny stav štátoprávneho usporiadania. Presne, áno. Je tu spoločný trh, štátoprávne usporiadanie nemusí znamenať likvidáciu tohoto trhu. Je tu nutný voľný pohyb osôb, pretože tu sú zmiešané manželstva, ak budú trhové vzťahy, pohyb osôb nezostane. Tu sú sťahovaní občania z územia jednej republiky na druhú. Tak hovoríme, dobre, nech občan jednej republiky má rovnaké práva
na území druhej republiky, ale nech je občanom tej svojej republiky. Hovoríme, že treba zabezpečiť ochranu ľudských práv a humanity rovnocenú v obidvoch na primeranom medzinárodnom štandarde. A aby sme mali takúto ústavnú ochranu zabezpečenú, veď za to sme ústavným súdom. Ak hovoríme o spoločnej mene, tu sú možné rôzne varianty, ale i za spoločnú menu sa prihovárame s podmienkou, že emisné centrum bude jedno i na Slovensku. Teraz, ak hovoríme ešte o týchto veciach ďalej, tak okrem týchto bankových vzťahov môžeme hovoriť, že ak teda je taká obava o obranu, tak majme spoločnú obranu. Tam môže mať 5 podôb, ako tá obrana môže vo vzájomných vzťahoch byť vysporiadaná. A keď hovoríme o zahraničných veciach, tak dobre, máme spoločné zastúpenia, koordinujeme zahraničnú politiku. Ale poďme do medzinárodných organizácií vstupovať tak, ako sme sa dohodli ako dva subjekty. Naplňme programové vyhlásenie federálnej vlády, ktorá toto v roku 90 slúbila. A bol pritom iba prezident a dnes si to už nikto nepamätá. Veľa sa hovorí aj o medzinárodných vzťahoch. Tak dobre, ideme integrovať do Európy. A čo budeme v tej Európe robiť? Ideme tam spolu ako jeden. Aké je to pekné. Ideme spolu a tak. Veď sám som mal tézu, že nepôjdeme tam za ruku, môžeme ísť len ruka v ruke. To znamená, že tento pohyb do Európy, keby sme išli spolu, tak znamená, že teda systém zastúpenia zostane zachovaný, aký je. Existuje Československo, ktoré si česká časť verejnosti vo svojom presvedčení zosobňuje ako svoje. A existuje Slovensko, ktoré si zasa prisvojujeme my. A hovoríme, veď my tam tiež chceme byť, ale keď pôjdeme tam ako Československo, tak nebudeme ako rovný s rovným za stolom. Budeme ako zastúpený host, ktorý bude čakať vonku ako lokaj. Nebudeme ako národ, ktorý nemá vlastný štátny útvar, rovnocený ostatným národom, ale budeme etnickou skupinou. A tento stav chceme preventívne brániť, aby nevznikol. Tak zle nie až potom, keď je zle a potom to riešime. Ale urobiť treba rozhodnutia preto, aby toto zlo nenastalo a nevzniklo. To je náš príspevok k Európe, to je naša snaha prísť do Európy, integrovať priamo, bez zástupcu, mať priame väzby, mať priame kontakty. My sa dostaneme do západnej Európy aj cez Českú republiku, ale bližšie to máme cez Viedeň. Koho vlastne problém konfederácie alebo federácie najviac ťaží? Ja sa domnívam, že občana Českej republiky nie. Je to problém 6500 úradníkov. Ak my hovoríme, že chceme byť subjektami medzinárodného práva, že v ekonomike vlastne proces trhu, harmonizácie, koordinácie musí pokračovať a že v tomto smere vlastne sa musíme učiť od Európskeho hospodárskeho spoločenstva, tak nechceme, aby sme mali nad sebou štátne orgány iné než orgány Slovenskej republiky. Budú tam orgány, ktoré budú koordinovať, harmonizovať, spoločne niečo riešiť, ale to nebudú orgány štátnej moci. To nebudú zákonodárne orgány, ani výkonné orgány. To je to, čo existuje v Európskom hospodárskom spoločenstve. Čiže v tomto zmysle ja sa domnievam, a aj naši občania by to mali vedieť, to nie je vec, ktorá sa v tomto zmysle by mala negatívne dotknúť miliónov občanov Českej republiky. Keď chodíme po stretnutia, všetci sme sa s tým určite stretli, majú obavu, to, čo sme začali na začiatku hovoriť, majú obavu z toho, či Slovenská republika bude spôsobila, bude schopná teda vytvárať také podmienky pre občanov, aby boli dôstojné, aby boli lepšie, ako sú v spoločnom federatívnom štáte. Oni majú obavu. Toto nie naši, mnohí naši občania sa nás na toto pýtajú. A my musíme práve to, čo ste tu už viacerí povedali, vysvetliť, o čo ide. Že teda tým, že sa vytvorí samostatná suverénna republika, sa vytvárajú všetky predpoklady preto, aby republika, tento štát, bral na seba zodpovednosť. Aby vytváral legislatívne, organizačné, mocenské predpoklady preto, aby sa občania uplatnili, by som povedal, skutočne ako plnohodnotní občania. Toto najviac trápi našich ľudí a preto majú niekedy niektorí rezervovaný postoj aj k iným formám štátoprávneho usporiadania. No tento strach má povahu strachu sociálneho viacej ako politického. Áno. Pokiaľ ide o politickú spôsobilosť, vytvoriť schopný životodárny útvar, to sme bez pochyby schopní. Pokiaľ ide o ekonomickú spôsobilosť, tak mohol by som oponovať proti otázkou, no dobre, tak sme vo federácii. A predsa sme v ekonomickej krízi.
A pýtam sa, federácia bude trvať ďalej, na akom stupni poklesu alebo úpadku hospodárstva Slovenskej republiky sa to v tejto federácii zastaví? Kto mi to vie povedať? Odpoveď i popredných ekonomov českých nevedia povedať. Čiže čo je potom miera zla? Je spôsobená štátnym útvarom alebo je spôsobená určitými konkrétnymi objektívnymi pomermi? Ak sa Slovensko chce dostať k oživeniu ekonomiky, ktoré pán Filku zhlása už strašne dlho, len nenachádza odpoveď u vládnych orgánov a ani neuvažujú s oživovaním v roku 92, to znamená počítajú s ďalším pádom hospodárstva Slovenska, tak ak má začať proces oživovania, musí meniť svoje štruktúry. Ak má meniť štruktúry, musí mať jasné, ako sa budú medzinárodne vyvíjať. Nemôže byť stále závislosť a doplnok silnejšej a vyspelejšej českej ekonomiky. Ona sa musí utvárať i s určitou autonómnosťou, samozrejme s väzbami na celoeurópske prostredie a na celé okolie, ktoré to je. Po rozhovoroch, vlastných úsudkoch môžeme povedať, my nevieme povedať mieru zlých dopadov v rámci federácie či mimo federácie. To nevie povedať nikto, ale môžeme urobiť záver, Slovensko je schopné i samostatného hospodárskeho života. To štátoprávne usporiadanie má svoju trhovú dimenziu. A tá trhová dimenzia má význam len vtedy, keď hovoril ako profesor Čič, že ja budem tomu občanovi môcť povedať, že teda to, čo ťa sociálne tlačí teraz a čo na teba dopadá cez ten priestor približovania sa k trhu, môžem aj prostredníctvom nejakého štátoprávneho usporiadania zlepšiť, zdokonaliť. Lebo ten občan ozaj, jemu je predovšetkým dôležité povedať, no budem sa mať lepšie, bude to, tieto dopady budú ešte tvrdšie, dokedy budú, ako to vyzerá. Čiže to musí mať tú trhovú dimenziu. Inak by to štátoprávne usporiadanie nemalo zmysel. Tá trhová dimenzia žiada si dvoch rovnoprávnych partnerov. Môžu dva nerovnoprávne subjekty uzavrieť obojstranne výhodnú zmluvu? No nemôžu, lebo jeden, povedzme, diktuje monopolne a druhý sa len bráni. A to bol náš stav. Čiže samotná tá trhová dimenzia, o ktorej hovoríme, predpokladá už nie na začiatku dvoch suverénnych rovnoprávnych partnerov. Nie len dvoch rovnocenných partnerov, ale aj chuť uzavrie túto zmlažiť ďalej. Dobrú vôľu. Ja chcem nadviazať na to, ak sa rozpamätáme, čím sme začínali, bola to prakticky otázka, či štátoprávne usporiadanie alebo ekonomicko-sociálne problémy. Čo je prvé, čo je druhé? Myslím si, že celá táto naša diskusia, táto debata ukázala, že je potrebné riešiť síce obidvoje, ale prioritu to zohráva pre všetkým to, aký štátny mechanizmus, aký mechanizmus vôbec v tomto našom suverénnom štáte zabezpečíme. To je rozhodujúce. Identita je vlastne inakosť každého druhu. To znamená, my sme inakší, ako sú naši bratia Češi. A túto inakosť vyjadrujeme aj tou vlastnou vnútornou suverenitou. Takisto oni sú inakší od Nemcov. A túto inakosť vyjadrujú svojou štátnou suverenitou aj voči Nemecku, alebo voči Rakúsku. Čiže zmysel tohoto postupu je práve na zabezpečení tejto inakosti. A tá naša inakosť je okrem toho veľmi silne charakterizovaná iným vývojom. Tisíc rokov vzdoru bez štátnosti. To nie je ten vývoj, ako mali bratia Češi. To je veľmi dlhé pre nás žitím. A preto nám vlastne pomohla cyrilometodská tradícia duchovného vzdorovania k tomu, aby sme sa vôbec ocitli v 20. storočí ako národ. Hovorili sme o tom, že ak vôbec, by som sa pokúšal teda sumarizovať, ak vôbec má na Slovensku vznikať výkonný orgán, ako je vláda, zákonodárny orgán, ako je parlament, jednoducho musí byť na takej úrovni, musí mať toľko kompetencií, aby mohol niesť tú zodpovednosť. A my, keďže sme hnutie, ktoré propagujeme viac menej konfederáciu alebo iný voľný zväzok rovnoprávnych partnerov, tak si musíme položiť otázku, či chceme zväzok poloautonómnych nesuverených štátov, kde spoločný orgán, inak povedané federálny, bude mať mocenský vzťah k týmto dvom subjektom, ktoré ho tvoria, alebo chceme teda konfederáciu, to znamená zväzok dvoch suverénnych partnerov, kde ten spoločný orgán bude servisný. Ja by som
chcel, aby občania si povšimli jedného. Riešiť takúto vec, ako je štátnu zvrchovanosť, samozrejme treba aj politickú odvahu. Sú tu politici, ktorí vlastne nechcú zobrať na seba túto zodpovednosť a radi by ju preniesli na nejaký federál a proste tam už to nejak dopadne. Domnievam sa, že kto nemá odvahu splniť túžby národa po jeho štátnej zvrchovanosti, kto je ochotný sa teraz deliť s niekým o štátnu moc, vlastne si neverí a podľa môjho názoru by sa nemal uchádzať v tejto situácii ani o dôveru voličov. Všetky krásne myšlienky, ktoré tu boli vyslovené, dali by sa zhrnúť podľa mňa asi takto. Mali by sme sa učiť žiť v demokratickej spoločnosti, v slobodnom štáte, v ktorom bude završená slovenská štátnosť a po prijatí slovenskej ústavy, ústavy Slovenskej republiky, možnosť uzatvoriť zmluvu s ktorýmkoľvek iným štátom, pokiaľ ide o štátoprávne usporiadanie. V týchto diskusiách sa často používa termín spoločný štát a používa sa to zavádzajúco. Tento termín spoločný štát nie je nejaký odborný právny termín. Existuje nejaký unitárny štát a zložený štát. Myslím si, že lepšie by bolo používať spolužitie, spoločné žitie. A mali by sme k riešeniu týchto problémov pristupovať vecne a pragmaticky, tak, aby to vyhovovalo obidvom národom. Vážení spoluobčania, prihovárali sa k vám vedúci predstavitelia jedného hnutia. Možno sa vám zdá, že ak je to jedno hnutie, že chýba polemika. A našim cieľom nebolo zavádzať polemiku, aj keď rôznosť národzohorov ste mohli zacítiť, našim cieľom bolo dať podnety pre uvažovanie. Uvažovanie, ktoré vás privedie k slobodnému rozhodovaniu. Vývoj, ktorým ideme, smeruje k druhej etape novembrovej revolúcie. Tá prvá bola zrušiť a likvidovať moc komunistickej strany. To sa podarilo. Druhá etapa začína voľbami, ktorých rozhodnete, komu dáte dôveru, koho podporíte a vyberete asi, aby reprezentoval vaše záujmy. A týmito voľbami rozhodujete o charaktere celého ďalšieho vývoja Slovenskej republiky. O jej hospodárskom, duchovnom i štátotvornom vývoji. Snahou nášho hnutia je umožniť vám voľnú výmenu názorov a poznať i stanoviská, ktoré dnešné mass media neberú. Predstaviť vám ľudí, ktorí majú takéto iné názory. Našou snahou je umožniť vám orientovať sa v množstve strán a hnutí, ktoré sa k vám prihovárajú, aby ste si vyberali so znalosťou, dať tejto krajine dobré zákony a potom sa budúcnosti báť nemusíme. Je to vaša budúcnosť, je vo vašich rukách, čaká aj na vaše rozhodnutie.